Take me out to California. Take me out to California. I feel the day is coming to an end, and my eyes are drawn to southern skies. And all the while I was trying to pretend the promised land beyond the great divide, but I'll be coming, coming home soon. Yeah, I'll be coming, coming home soon. Dobré ránko, já jsem Karinka Pedro a zdravím vás tu takto od Kataríny z princeznovskej posteli. Mali jsme sleepover, takže jsem tu spala v této posteli a musím povedať, že bolo to super, úplne som sa vyspinkala, mekučka postel. Cítila som sa naozaj ako princezná na zámku. A idem sa dať dokopy, nech som ready a ideme s Katarínou točiť nejaké zaujímavé videá pre vás, takže bude to veľmi pekný deň. Máme nejaké prekvapenie pre Deža, takže bude to veľká sranda. Tak idem sa pripraviť a ideme na to. Karin, tak čo, ready? Ano. Těším se. Slunečko nám svítí, takže bude to příjemné. No jako učitelky tu nějaké dvě. Ano. No ale co robíme dneska? Karin přišla na takovou dovču, mini dovču ku mně, tak jsme mali sleepover, jako vravela. A poprosila jsem ji, či by mi nepomohla prsnout nějaký nábytok, protože Dežo nemá čas chodit do roboty, robí dlhé šichty, nečudujem sa mu, nechce sa mu s tým naťahovať. A ja chcem vidieť, lebo tu sa bude niečo natáčať a chcem skúsiť prehodiť vlastne toto, kde sedíme, toto posedenie, tam, kde my musíme tráviť čas, keď je u nás natáčanie, tam pri tej chatke a naopak, pretože tu je to strašne nevyužité a za chvíľu vám ukážem, ako to vyzerá. Tu je to nevyužité a myslím si, že toto by vyzeralo o mnoho krajšie, asi však, aj ty uznáš. Hej, to je to iné, no. No, keby sme to dali tam, tým pádom ľudia alebo firmy, keď sem prídu natáčať, fotiť, tak si tam môžu sadnúť, mať obed lepšie, lebo aj keď im to tu ukážem, tu je to tak schovaté na boku domu, že tu málo kedy kto príde. A je to škoda, lebo je to tu raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, nejakých siedmi ľudia tu môžu sedieť, že? A je to nevyužité. Je to dosť miesta. Áno. A nevšimneš si to, keď tu prídeš. Áno, a hovorím, aj keď im ukážeš, tak oni nejako... Tak je to tak vzadu, zabudnú na to, alebo čo? Že to tak vzadu, že tak odveci trošku. Hej, že je to preč od nich, ostatných, no. Toto potom nejde, no. Takže čo chceme urobiť? Chceme vlastne presunúť tento nábytok tam a tie dve sedačky, čo sú tam sem. Uvidíme, čo Deža na to povie, či sa mu to bude páčiť, lebo on si myslí a presvieča ma o tom už asi rok, že táto súprava sa tam jednoducho nezmestí. No, ja si myslím, že sa to zmestí, ja mám celkom dobrý odhad. On vraví, že sa nezmestí a nemyslí si, že to bude vyzerať dobre. Takže hovorím si, Karin, príď mi prosím ťa pomôcť. Ty si taká riadna baba moja so svalami, takže to zvládneme spolu, lebo to zase není také ťažké. Ako sa volá tento nábytok? To je ten wicker. Jak sa to povie po slovensky? Ja neviem. To je ten taký prepletaný nábytok. No tento vlastne. Však to všetci asi. Však to uvidíte. Každý to má doma. Hej, však to uvidíte. Takže chceme to prehodiť a... uvidíme, čo na to povie Karin, uvidíme, čo vy na to poviete a hlavne Dežo. Takže to potom chceme si dať troška lunch, nejaký obed a možno nám Karin navarí šošovicovú polievku, povedala na obed. Urobím. Hej, ano. Urobíš? Mhm. Moju špecialitu. Iha, tak to sa teším. Ona vraví, sme sa o tom včera troška bavili, že zápraška sa má dať prvá. Tak som to bola naučená. No, a ja som vedela, že sa dáva potom na konci. Takže som zvedavá, keď okoštujem tú polievku, ak ju teda urobíš, že aká bude. Tak sa teším na nejakú domácu šošovicovú polievku od Karin. V Amerike. No, v Amerike, lebo viete, že ja až tak nevarím. A my sme takí americkí, dosť s Dežom a my tu v kuse si dávame donášať jedla a Dežo väčšinou varí a také, tak takú domácu polievku málo kedy máme. Vám tu donesiem trošku slovenskej kuchyne. Hej. Bude to príjemné. Karin je tu ešte krátko, takže ona ešte je taká dobrá Slovenka. Není zničená ako ja. Američtená. Hej, a mnohí, čo sme Stále tu... je tam tá Európa. Tak, mnohí, čo sme tu tak dlho. Ale dobre, ideme sa pustiť do toho, uvidíme, čo z toho bude. Pokeciame medzi tým.
Chcem sa aj opýtať na pár vecí, ktoré si myslím, že aj vás možno budú zaujímať. A ideme na to. Zlato. Ideme na to. Poďme. No a ináč som si všimla, tí, čo ste na Instagrame, že keď som dala fotku, ako zbieram avokádo na strome, že ste sa niektorí divili, že avokádo rastie na strome, že ste si mysleli, že rastie dole ako tekvica napríklad. Tak ja vám chcem teraz ukázať, ako vyzerá, tí, čo neviete, avokádový strom. Toto je avokádo. Tento celý veľký strom, čo ide až na strechu, tak to je avokádo. Takto rastie. Momentálne tu žiadne nemáme, lebo to, čo som ja zbierala, to bolo u kamarátky, u jej rodiny, tu na kúsok od LA. Ale aby ste vedeli, že takto vyzerá avokádový strom. Pekný. To som ináč nikdy nevidela. Hej. Takže tie avokáda, čo máš dole v kuchyni, tak to sú odtiaľ? Nie z tohto stromu, lebo tento strom nemá momentálne, ale minulý týždeň, hej, sme išli po Vianociach ku tej známej a oni tam majú nenormálne veľa tých avokád momentálne, tak, wow, tak sme si nazbierali, no. Super. A chutia inak ako také z obchodu? Alebo... Vieš čo, hej, hej, úplne sú, oni sa zdajú tvrdé, keď ako ich chytíš, ale keď ich olúpeš, tak oni sú úplne ako maslo. To je úplne niečo iné ako z obchodu. Wow, tak to musíme ochutnať. V obchode, keď je tvrdý a je zelený. Ale no, tunák je taký tvrdší, ale to je už dozretý a veľmi, veľmi chutný. Tak to chcem ochutnať. Ochutnáme. Čo som sa od Deža naučila. Toto som chcela ostrihať, ale Dežo to chce nechať, že to chce podvihnúť a urobiť taký oblúk z tohto. Tak sa teraz musíme preto zohýňať. To dáme zatiaľ sem. Dobre. Čest práci, hej, mama dneska džin. Záhradný džin, áno. Ja moja, ale tu pije vodu stáť, ale sme jedná. Daj mi tu, tu dali. Čakaj, že to pochnem. Ináš celkom ťažké si pije stoličky. No, nie, tak to je. Ešte ja som už zvyknutá, lebo ja sa tu toľko nábytku pohlásim. Hej, že pre mňa to je ľahké. Daisy, poď nám pomôcť. To sa mi páči, vieš, že ty máš v každom kúte záhrady nejaký nábytok. A taký pekný záhradný, taký z rozprávky. Tak, tak. Čarovnej záhradky. Oh, tak toto bude veľké. Ináč, keď som mala ja narodeniny tu, party, sama, áno, sama, som popresúvala tento nábytok dopredu do záhrady. Viete ako? Na bok a kotulala som ten stôl tak, lebo... Takže mi zase pomôcť nechcel. Poď. Tak vieš, aj také by si musíme sami pomôcť. Ja viem. A tak on strašne veľa maká, vieš, tak on fyzicky je unavený. Hej.
A poslední... Počkej, musíme to nějak zaťažit. Okay. Hej, dáme půjdem dole. Ještě, že jsme Slovenky, tak to dobře vychované, že? To rastie ako tak, hej, ani vodu, ani sa to nič mi netreba, to len rastie. No dobre, už to skoro máme. Stôl je najťažší. To myslím, no, že by sme dali tak ako je... Nezavadzia, hej, tam pri dverách. Tak možno? Nie, nie. No, podľa mňa to bude dobré. Ťažšie, no. Čo nás vlastne dnes čaká. Nie, dúfam, že ho cez toto, vieš, pretiahneme. No hej. Podlaha sa musí samozrejme spraviť, lebo to Dežo ešte musí prerobiť, sa dá povedať. A ja si myslím, že to bude o mnoho lepšie takto. Juicy! Keby som teraz prišla, že idem točiť, fotiť, dnu fotíme alebo vonku, tak to by som si prišla presne, to by ma lákalo, že by som povedala, vieš chlapci, poďme vonku sa najesť. Áno. Lebo tu svieti slnko, celý deň tu bude svietiť, A sadneš si, je to príjemné, tu na hneď máš vieš zahrádku, proste super. Ináč, ak neviete, ak nepoznáte Karin, lebo ona nemá YouTube zatiaľ, tak Karin je jedna z najúspešnejších modeliek na Slovensku, čo má OnlyFans. OnlyFans, ty čo neviete, to je sociálne média, platforma, ktorá začala s tým, že ľudia si tam môžu dať, čo len chcú a nie sú tam žiadne pravidlá, sa dá povedať. Lebo ako náhle dáte niečo troška sexy na Instagram alebo Facebook, tak vám hneď platforma to môže zatrhnúť alebo vám zrušia celý účet. Tak táto britská firma, čo založila OnlyFans, bola taká, že dajte si tam, čo chcete a necháme vás na pokoji. No a potom začalo tú platformu hodne báb, čo robili porno a také veľmi sexuálne veci, sa dá povedať, používať. Okrem normálneho toho kontentu. Tak ono to potom, ten OnlyFans, dostalo takú zlú reputáciu, že to je vlastne pre porno. Ale tá platforma vôbec není ani nebola založená kvôli pornu. Ani nebol to vôbec také zámer. Áno, nebol to zámer. Akurát ľudia využili tú príležitosť, že to není cenzurované, asi tak sa to povie. Mm-hmm. A vlastne aj stalo sa to, že či sú reálne pornoherečky, ktoré pracujú napríklad pre Pornhub, Brazzers a tieto všelijaké agentúry. Oni boli veľmi, veľmi, ako keby, jak to mám nazvať? Dám pieť, trocha. Môžeš, ďakujem. Nevadí, že som chcela skovať? Nie. Zviazané, mali zviazané ruky a mali poslúchať, ako keby, že čo im povedala tá agentúra, čo majú oni točiť, jak to majú robiť a tie, väčšinou tie herečky boli strašne utlačané, ponižované a neboli šťastné. Dostali toľko peňazí, ktoré ani nedostali toľko peňazí, ktoré jaké mali dostať, pretože v tom porno priemysle je strašne veľa klamstiev a zneužívania. No a vlastne tým ženským to strašne otvorilo dvere a sú slobodné teraz a si zarábajú o mnoho viacej peňazí a majú vlastné OnlyFans agentúry, kde majú pod sebou dievčatá, ktorí točia v podstate porno na ten OnlyFans. Ale sú ženy, ktoré
nerobia na tom OnlyFansu porno, ktoré tam dávajú len ľahšie fotky, alebo aj také pikantnejšie fotky, hej, napríklad hole prsia, alebo ukážeš zadok, alebo proste celá si tam nahá, hej, ale proste na tom sa to, tak to je. A v tom, ja si myslím osobne, že v tomto svete, že ráno staneš, že sa odfotíš, si doma sama alebo s frajerom a to dáš dakde a zarábaš na tom niekoľko tisíce mesačne, tak to je podľa mňa akože veľmi dobrá robota, hej. Lebo pokiaľ si mladá, máš 20 rokov a nehambíš sa ukázať svoje telo, takisto ako to robí polovica ľudí na Instagrame zadarmo. Áno. V plavkách alebo... A ešte im aj zatrhnú účet. Ale hej, ešte im aj vymažú účet. V plavkách, v podprstenkách, proste však každá žena, čo je modelka nejakým spôsobom, alebo proste má dobrú postavu, je pekná, sa ukazuje takto. Ano. A vlastne ten OnlyFans je platforma, kde to nemáš zadarmo, ale to ľudia môžu kúpiť. No. Takže to už je na každom, že čo tam bude dávať, lebo sú tam napríklad na OnlyFans, sú tam aj fitness tréneri, ktorí majú svoj profil, ale ty si, keď si kúpiš subscription, tak môžeš mať proste ten celý plán, ako oni cvičia a vlastne ty mu platíš na tom OnlyFance za to, že on tam dáva proste cviky, hej. Ano. Každý si tam môže nájsť to svoje a napríklad aj taká Cardi B, reperka. Ona je tiež na OnlyFance? Je a ona má jeden z najväčších OnlyFanceov tu na Amerike. Hej. Milióny mesačne zarába a vlastne ona to urobila OnlyFans, že to je fakt len, že OnlyFans, len pre jej fans. A ona tam dáva videá zo svojho života domáceho. Čo robí doma? Vlogy. V podstate, hej. Uh-huh. Nerobí tam nahotu, robí tam v podstate len také, že akože priblíži tým svojim naozajstným fans ten svoj život zblízka, hej. Že ako napríklad nikde inde by to nedala na Instagram, na TikTok a tak, ale dáva to na ten OnlyFans, keď si kúpiš subscribe za $5 mesačne. Áno, je tam kopec celebrít, je tam aj videá na varenie a proste normálne ako trebárs, keby ste šli na YouTube, že? No, a... len sa to platí. Len sa to platí a ľudia, čo tam idú, vlastne počítajú s tým, že musia zaplatiť niečo, či už členstvo, alebo potom nejaké fotky. Vieš, ja som si teraz spomenula, že keď ja som bola modelkou pred vyše 20 rokmi alebo 20, tak keď sme my chceli predať fotku ako modelky, buď sme museli ísť na výstavisko, lebo tu v Amerike sa robí každý rok asi dvakrát výstavisko pre modelky a hercov a také, hej, známe osobnosti. Aby by ste tam prišli, hej, nejaký manažer to mal pod kontrolou, on by doniesol povedzme 10 modeliek, vy by ste dostali svoj stôl, vytlačili by ste také, hej, fotky nejaké A4-ky a tam by ste sedeli a fanúškovia by prišli a kupovali by si, hej, za nejakých $10-20, vy by ste im to podpísali, odfotili sa s nimi a bolo. Teraz ale, ako sa predávajú fotky? Digitálne. Digitálne. A ty čo urobíš? Ak sa ideš fotiť, máš photoshooting. Takže ráno, ako no. Karin vravila, ona sa ráno zobudí, my sme sa o tom včera bavili, ona sa ráno zobudí a čo urobíš prvé? Odfotím sa bez make-upu niekedy úplne, že nahulváta. Takže normálne telefónom sa odfotí. Realita je taká, že tí muži, alebo celkovo ľudia, uznávajú tú prirodzenú krásu. Áno, hej. Väčšinou, hej. Keď už si ťa platia, že si pozdravujú tvoj profil, kde si, tak majú radi, keď sú tam proste odličená, že ťa vidia reálne, aká ty si reálna. Takže ja sa ráno zobudím strapatá, proste hnusná, hej. Zalepená, ešte zalepené oči od spania. A ja sa odfotím a to je prvý... A oni si predstavia, oni, že sa vedľa teba teraz zobudili, čo? Že good morning. Že vieš si predstaviť teraz, že si pri mne, vieš, že akože sa zobudíš pri mne. A oni to majú radi, tí chlapi, že ty si vlastne otvorila tú bránu do svojho života a vidia ťa, čo ty robíš počas dňa, hej, že sa im odfotíš a proste ale platia za to, aby ťa videli bližšie. Tu sú babi, čo zarábajú aj 100 tisíc mesačne a toto je všetko, čo urobia, však zobudia sa, odfotia sa. Viacej jak 100 tisíc, to sú, no. To tam není limit na peniaze. Hej, ale tak aspoň čo ja som počula, hej, z mojho okruhu, tak tam niekto zarába 100 tisíc a ja keď sa tak zamyslím nad tým, že fakt baba sa odfotí, dá to tam a na konci mesiaca má 100 tisíc plus na účte, tak to je úplne úžasné, fascinujúce. Je to, ja by som povedala, a že... veľmi veľkú akože výhodu a príležitosti vy máte teraz tí mladí ľudia, no. Aj keď nie len mladí tam chodia, ale napríklad Simona Krajinová, možno ste postrehli, tá si založila OnlyFans účet a však ona má 50 rokov, vyzerá kočka riadna. No, ona je riadna kočka. No a ja som videla vlastne v tých správach, ako sa ľudia tak rozdelili troška na tie dva tábory, ako všade a vo všetkom.
že niektorí jej fandili, že dobre je kočka, prečo nie, že tam dáva umelecké akty a pekné fotky, takže čo je na tom zlé. A potom samozrejme veľa ľudí to odsúdilo, že už nemá peniaze, tak už potrebuje nejako zarobiť a hento tamto. A každý odsúdili si to svoje, no. Áno, a odsúdili to, ale tam si myslím, že je krása v tom, ako sa ľahko tie peniaze dajú zarobiť. Viete, mnohí musíte ísť do práce, zarobíte pár stovák, no, a musíte tam byť 8 hodín, nikto vás buzeruje, hej. A je to škoda, že je taká nefernosť vo svete, že niekto môže tak ľahko zarobiť a toľko veľa, a niekto sa musí nadrezať tak málo. Ale nemusí, keby, vieš, to vlastne život je takto, ťa to postaví. Ty si vybereš, čo chceš robiť. Ja som tiež mohla robiť v kasíne za 1000 eur mesačne alebo za menej a sa dreť od rána do večera nočné a proste tam vyplakávať po kútoch, že ma to nebaví, že to nechcem taký život žiť. A že ťa niekto obchytkáva, že ma niekto, tam v tom že ma kasíne, niekto, no? Že ma niekto doslova buzeruje s prepačením, hej, že čo mám robiť, vreska po mne a neviem čo. Predávam svoje telo tak isto, pretože ja predávam svoj čas niekomu, kto na mne zarába o mnoho väčšie peniaze. Ja z toho nemám nič. A môj čas, tam, že ja som tam 15 hodín denne alebo niekoľko hodín ešte viacej, je absolútne, nemá to takú hodnotu. Ja, keď si ráno vstanem, ja sa odfotím a ja mám kopu čas robiť úplne niečo iné. A čo tak robíš? To, čo sa mi chce, idem do fitka, nakupujem, varím, vieš. Proste idem niekam na výlet, tak, počas toho stále fotíš. A vy mi nohy. No a stále počas toho vlastne sa odfotíš a pridaš. A to je tvoja robota. Však to je najlepšia robota na svete, vieš. Ak máte telefón, môžete mať OnlyFans. A čo som teraz chcela povedať, počkaj. To som chcela povedať, že a na Slovensku a v Čechách sa ľudia sťažujú, že nie sú príležitosti. Ako ja som to teraz nafúkla troška, samozrejme, lebo na to človek musí mať aj povahu, že? Ale keď niekto ako Simona Krajinová, ktorá má cez 50, to môže robiť, hej, aj keď ona je samozrejme známy človek, ale mladé baby to môžu robiť. Tak ona urobila podľa mňa úplne najlepšie, čo mohla zrobiť, že má nejakú fanbase budovanú. Áno. A že vlastne si založila ten OnlyFans, pretože aj keby bola milionárka, nemaká. Prečo nie? Prečo nevyužiť to, že ti príde ďalších 100 tisíc, 200 tisíc mesačne, ktoré ty vieš potom investovať do svojho ďalšieho biznisu? Áno. Že nemusí to byť, že len za to, že človek nemá peniaze a z núdze to začne robiť, ale to je treba, zasa treba ďalší, využiť situáciu, áno, sú ďalší kríze vo svete, príjem, áno. Sú krízy, nikdy nevieš, čo sa stane, budeš musieť mať proste niečo odložené naviac. Proste to je len treba stále využiť, čo ti príde do života, lebo ľudia fakt akože plačú, že nemajú peniaze. A ale nie sú vynaliezaví. Potom nám, modelka, čo robíme, to čo robíme, sa akože že nám hovoria, predávaš svoje telo, jak ja predávam svoje telo? Ja odfotím sa a predám fotku, na ktorú sa môžete pozrieť a vlastne moje telo robí to, čo chce robiť. Nikto ma nenúti, musíš ísť tam, musíš toto robiť. Ja stávam, kedy chcem a spím dosť dlho, niekedy aj do 10:00 proste sa vyspím, keď mám chuť. A som si sama sebe pánom a vlastne robím to, že si budujem pod sebou tým ľudí, ktorí pre mňa teraz začína pracovať a sú spokojní. Pretože oni majú voľnosť tiež, lebo ja im nebudem tam rozprávať, hej, že to teraz budeš od 9 do 9 pracovať pre mňa a odpísať na správy. Ja im poviem, že rob to tak, jak ty sa cítiš. A potom je tá dobrá energia na tých, vieš, sociálnych médiách aj všetko, že proste tí ľudia potom ťa chcú sledovať. Ano. Na tom Instagrame, na tom TikToku, na tom OnlyFans. Takže ja som to porovnávala troška ako vždycky tým, že už som staršia, že Karin sem prišla, keď mala 22 rokov a ja 21. A ja som sem prišla, keď som mala 22 rokov a teraz má 23 rokov a ja rozmýšľam, že ako ja som v tom 99., keď som mala 23 rokov, ako ja som jediné príležitosti, čo tu boli v Amerike, bolo pre nás, hej, to upratovanie domov alebo v nejakom striptease klube robiť, sa dá povedať. A ja som, to už viete mnohí, že ja som upratovala domy ten prvý rok. A keď sa teraz pozriem ona po tých 25 rokoch, aké ona má príležitosti ako Slovenka, ktorá príde do Ameriky a ona tu ani nemusí robiť čak, lebo to nie, v podstate ty nerobíš v zahraničí, hej, ty robíš digitálne, to je všade na svete, sa dá povedať. No. A ona má také príležitosti, že za tých 25 rokov sa svet tak nenormálne zmenil, a tie príležitosti sa aj posunuli k nám na Slovensku a do Čiech. Akurát treba byť odvážny a prispôsobivý, aby sa človek vedel troška prispôsobiť tej dobe
a má možnosti fakt trebárs aj takto zarobiť o mnoho viac. Ja som sa jej na toto včera pýtala hlavne preto, lebo keď som videla, že tá Simona Krajnová si založila ten OnlyFans a ja som rozmýšľala, bože, ja sedím na toľkých fotkách, čo mňa Dežo fotil, čo ma iní fotografi fotili a ja fakt sedím na 100 tisícoch fotkách, ktoré sú vkusné, ktoré sú pekné, ja nič tam neukazujem, pretože hej, človek sa zakrýva a neviem, čo, keď je také sensual, čo my to tu voláme. Tak ja som rozmýšľala, ako speňažiť vlastne tie fotky, lebo toho je, dá sa povedať, veľká škoda. Tak Karin raví, že by som mala urobiť si tiež OnlyFans. Podľa môjho nemusím samozrejme robiť to, ako ona to robí, lebo ona je veľmi odvážna. Ona je veľmi odvážna, to ja zase taká odvážna nie som. Tak ale vieš, keď si taká povaha a nebojíš sa ukázať viacej, lebo si povieš, že To je tvoj život, tak to urobíš, hej. A ja napríklad som taká osoba, že mne nevadí, keď ma ľudia ohovárajú nejak proste, alebo že ma riešia. Lebo ja si poviem... Výhodňarka. Lebo ja si poviem, že oni mi účty neplatia. Oni mi neplatia tie všetky lety, čo ja cestujem po svete, všetko to, čo tu proste investujem. A že som šťastná, že moja rodina je šťastná, lebo teraz moja mamka nemala celý život nejak normálne, že veľa peňazí, lebo zarábala priemerný plat ako proste na Slovensku všetci, pomaly starší ľudia, vieš. A teraz ja jej pomáham finančne a jej to je úplne jedno, že to robím, lebo vie, že ja si viem kúpiť auto kedykoľvek, kedy chcem a proste, že nemám problém s tými peniazmi. Ale hlavne, že si šťastná, lebo... A som šťastná, lebo mňa to baví fotiť. Ano. Je to sranda, lebo ľudia si myslia, že to je niečo špinavé. My sa stretneme baby, lebo ja väčšinou robím len s babami, vieš, všetko. A my sa stretneme dievčatá, urobíme si pekný večer, kecáme, fotíme sa, hej, šalíme sa. To sa páči všetkým, hej, že či si chlap, či si žena, to sa páči, proste tá energia medzi ženami je proste krásna. A my si to užívame, tešíme sa z toho a čo baby milujú najviac na svete, sa fotiť, nie? Maľovať sa, fotiť, proste byť pekné, hej. A ja si myslím, že každá z nás, OnlyFans modeliek, si veľmi váži, že to robíme, vieš. Hej, a to som ja aj spomínala niekedy v minulosti tu na kanáli, že ja keď som bola tiež modelkou tu velej, tak čo bolo na tomto najkrajšie, lebo vždycky bola tá stigma, že baby si nedoprajú, že si špendlíky dajú do nápoja, aby sa sabotážovali navzájom a tak ďalej. A ja musím povedať, že najkrajšie roky, čo som fakt zažila tu v Amerike, boli keď som bola modelkou, lebo tie baby, ako ona vraví, akorát to bolo iná forma modelingu, že než čo ona robí, ale my sme proste v kuse sa cítili ako sestry, ako kamošky, pomáhali sme si, primalovali sme sa, hej, chceli pomôcť. Mne sa páčila jej sukňa, ona mi vyzliekla, vezmi si ju, ja mám takých kopec. Proste tam, tým, že tie baby boli také spokojné so sebou, tak radi pomohli aj druhým, radi ich podporili. A ja mám strašne krásne spomienky na tú súdržnosť, čo sme ako ženy medzi sebou mali. A s každou babou, čo sa pýtam, čo už vlastne z toho modelingu vyšla, každý povie, že im to strašne chýba. A mne to chýba tiež samozrejme, lebo keď začnete, ja som potom začala biznis neskôr a potom už sedíte sama v tej kancelárii a aj keď budujete niečo svoje, tak riešite problémy a také veci, hej, čo biznis nie je ľahká vec. Ale ten modeling proste bolo o tých vzťahoch, o tých ľuďoch, o tej kultúre a na výlety sme chodili alebo cestovali sme kdesi cez Ameriku, išli sme do Brazílie na zápasy, ja som ináč tiež bola v Brazílii na zápase. Katarína je ešte aj fajterka. Ja som aj fajterka, hej. To bolo kopec srandy. Aj tá Leila Milani, ak ju poznáte, ona je taká veľká influencerka tu, ešte dokonca aj spolubývajúca moja bola vtedy. Ale však bola sranda, nie? Pílila mi nervy troška tá jedna, hej. Keď sa pozrieš na to spätne, hej. Áno. Jaké to sú proste, ja zbožňujem také veci, že keď máš príležitosť do niečoho ísť, či sa ukázať niekde aj v televízii, alebo niekde v médiách, alebo hoci kde, proste to sú najlepšie, ako keby vieš tie momenty v živote, že tak si to užíváš, že tam veľa ľudí, zoznamíš sa, proste máš dobré spomienky, všetko. Potom keď prídeš do tej fázy, že máš svoj vlastný biznis, čo všetci raz prídeme, že tak, keď vznáca, že budú sami, tak ti to začne tak chýbať, že si povieš, však to bol taký krásny život, keď som mala tých 20 rokov. A som proste lietala po svete,
fotila sa a nerobila nič hnusné, že by som si ja musela povedať, že preboha, jak môžem toto robiť, lebo ja nerobím alebo nič že by si toho lutovala. Vieš, že ja nerobím nič také, čo by ja som proste sa cítila, že robím zle. Keď ja sa odfotím, tak sa odfotím ja. A vôbec sa nefotím zle, vieš. Tamto tam, predá sa to a to je celá vec. Takže ja si myslím, že to sú proste úplne tak dobré možnosti v dnešnom svete, že človek mladý si vie zarobiť toľko peňazí. No treba múdro, vieš, lebo keď máš zase veľa peňazí, naučte. Môžeš to tak rýchlo minúť, že až, lebo to si treba nevedem sa naučiť manažovať peniaze, hej, to je veľmi dôležité. Investovať, áno. Takže vlastne, keď sú tu babi, čo to pozerajú teraz a napríklad majú OnlyFans veľký nejaký, že zarábajú už niekoľko tisíce mesačne, babi, nemíňajte to na kabelky, na proste, na to, že by ste boli luxury, like from outside, nie? Že proste, že ten povrch, lebo raz príde to, že budete musieť tie peniaze niekde investovať, lebo všetko, keď miniete a si spočítate, že som za mesiac minula teraz 10 tisíc dolárov za kabelky, za make-up, za voňavky, tak to je blbosť. Lebo už keď máte tú možnosť v živote, že dostanete tú príležitosť zarobiť veľa peniazy z toho OnlyFans, tak treba tie peniaze investovať alebo si odkladať, lebo to tiež príde ti taká príležitosť, akože... A ten biznis človek nikdy nevie, jedného dňa sa ten biznis môže z ničoho nič zatrhnúť, alebo má prísť nejaký blackout, že vraj, že celý internet ide spadnúť za rok, dva, alebo také niečo. Kto vie, čo sa môže stať a v tom tým pádom budete odseknutí od príjmu. No užite si, kúpte si kabelky, raz za čas, hej, ale netreba to preháňať. Fakt, ja by som radila, lebo to bol môj veľký problém a stále troška je, že naučiť sa manažovať tie peniaze správne, lebo ja som tiež bola taká, že som zarobila strašne veľa v modelingu, mm-hmm, a potom si človek nejako neuvedomí, že tie peniaze nebudú vždycky takto chodiť, lebo človek sa cíti, že ide iba hore a potom zrazu tie peniaze minie a ako to, že a to sa zrušilo a teraz sa taký job zrušil a hento tamto a už je to problematické, ale to je asi v každom, samozrejme to je rada pre každé odvetvie. Najhoršie na tom je, že keď máš viac peniazy, naučte, tak ty si kupuješ všetko, lebo vieš, že máš tie peniaze a ty si neuvedomuješ, že ľahko ti odchádzajú z toho účtu. Hmm. Potom na konci mesiaca si to pozrieš a si povieš, nie, to tak nemôže byť. No. Proste treba sa naučiť narábať s tými peniazmi. Aj keď máte peniaze, preto sa hovorí, že milionári sú najväčší žgrloši, ale majú pravdu. Preto ich majú, lebo ich neminú. Hej, presne, lebo si dávajú pozor. Hej. Na to, že by nemínali zbytočne niečo, čo nechcú míňať. Takže je to pravda, že keď máš viac tých peňazí, tak sa netreba rozhadzovať, ale treba si to všetko pekne odložiť. Alebo investovať do niečoho, čo bude rásť, tá hodnota. No. A proste byť múdry, lebo väčšinou teraz je to tak, že zarábajú 20-ročné dievčatá 100 tisíce dolárov mesačne a nevedia, čo s tým majú robiť. Takže to je len taká ráda do života. Takže keď začnete zarábať, ak náhodou nezarábate 100 tisíce eur mesačne, tak Karin má pre vás dobrú radu, čo s nimi robiť. Nekupujte kabelky. Investovať, odkladať. Ja viem, ono je to strašne nefér, že tie peniaze, keď sa pozriete, koľko ľudia dostanú niekde inde a tak, ale proste netreba to posudzovať. Ja fandím týmto príležitostiam, fandím týmto babám a preto sme mali aj vlastne o tom konverzáciu, lebo ja som rozmýšľala, či ja mám začať ten OnlyFans, lebo pozerali sme sa na nejaké iné podobné stránky, čo sú a v podstate je to to isté, akurát OnlyFans má už zlú reputáciu kvôli tomu, hej, ako sme spomínali to porno, lenže tam sú, hovoríme aj obyčajné veci a keď som sa pozerala na internete premávku, aká je vlastne na tej web stránke v porovnaní s tými inými, tak OnlyFans samozrejme stále mal najväčší trafik, najväčšie čísla, 77 miliónov za mesiac tých kliknutí a také veci. A to vám len ukazuje, že aká je vlastne veľká tá audience, hej, to publikum tam a vlastne máte väčšiu šancu zarobiť viac peňazí na takom niečom. Ako napríklad, jak sa volá ten druhý? Fansly je akože... Patreon je potom... Áno, Fansly je napríklad podobná OnlyFans, ale je taká, akože nemá zlú reputáciu, ale tam je len 1,7 milióna kliknutí mesačne. Čo je dosť málo. Čo je dosť málo, áno.
YouTube ale má stále najviac. Hey, lebo je vlastně my Google, takže Google sa uistí, že YouTube bude vždycky prvý. No, určite. Tak sa nebojte, ja nevezmem tie moje videá a neprestanem ich robiť na YouTube, aby som ich dala na OnlyFans. Nebojte sa, akurát rozmýšľam, či by som nemala skúsiť fakt nejako tie fotky, lebo mne sa páčia, oni sú fakt dobrá spomienka, hlavne už teraz, keď som staršia, jak ty vravíš. Ano. Takže ja som rozmýšľala, mňa by zaujímal váš názor, že lebo koľko razy, keď dám aj tie moje také sexy fotky, napríklad akože Throwback Thursday, keď sa dávajú tie retro fotky každý štvrtok na Instagram, tak nie že všetci, ale tí, čo mi píšete, tak sa vám strašne páčia. A veľmi mi píšete, že veľmi máte radi tie moje retro fotky, lebo proste tak sa už nefotí, že? Lebo tá technológia a štýl bol iný. Ale stále je to pekné a stále sa to nejako dá tak na to pozerať, že nie že relevantne, ale má to určitú dobrú melanchóliu v tom. Tak ja som rozmýšľala, že vlastne tým, že mám tam fotky od, ja neviem, zhruba 2002, keď som začínala v LA, ten modeling 2002 až do teraz, hej, teraz už toľko nefotím, ale ja tam mám vlastne 20 rokov fotiek, čo je si myslím aj zaujímavé vidieť ten vývoj. Určite. Ten vývoj a môj. A využiješ to, vieš to, čo máš, tie odložené fotky. Máš strašne veľa za 20 rokov. Tam ti stoja, vieš. Nič, hej, sedia proste tam. Proste škoda, hej, akože presne, ak hovoríš. A ja si myslím, že toto je na tom najhoršie, čo už by mohlo zmiznúť z toho Československa. Tá mentalita ľudí, že je to niečo zlé a niečo neslušné v podstate. Čo? OnlyFans. OnlyFans ako? Hej, lebo ľudia sa strašne milia, strašne sú v tomto milí a mohli by veľa, veľa pekných dievčat by mohlo zarábať extrémne peniaze, len sa boja. Lebo áno. To je všetko ohováranie potom, hej, to, ty si toto a ty robíš ty to. Si ku, ty, hej, si ty si pí a ty si a hej. A ona je prostitútka a neviem čo, proste ľudia však buďte k sebe milí a nechajte tých druhých žiť. Nech si žijú svoj život, nech sú šťastní. Pokiaľ vy chcete robiť pre niekoho za 500 eur, je to vaša voľba. Je to vaša voľba. Ale pokiaľ je tu nejaká modelka, a teraz vy ju budete osočovať a jej ničiť život za to, že ona si zarobila viac peniazy na OnlyFans. Za nič, hej, lebo že sa zobudí proste, a odpotí. Niektorí ľudia to nevedia zniesť a oni sa zbláznia. Hej, hej. Ja som taká povaha, že mne to je úplne jedno, kto si čo myslí, lebo ja nikomu neubližujem. Ja to proste robím s čistým štítom a toto je na tomto najhoršie, že ono by to veľa ľudí, lebo keby, že nemáš tie názory ľudí, vieš, že by ťa brali proste nejak zle, tak to robíš aj ty, lebo si povieš, je tu taká platforma, dám tam svoje fotky, lenže už vieš, že ten OnlyFans je proste taký, dosť sa o ňom zle rozpráva, tak už aj ty máš z toho strach, že či ti to nepoškodí potom niečo v práci, či ti to nepoškodí, že ti tvoji fanúšici vie, že budú nejak sa na teba zle pozerať. Áno, áno. Ľudia sa potom boja zarobiť peniaze, ktoré môžu zarobiť. A to je to, čo mňa drží vlastne, vieš, keď si to tak vezmem, pretože ja nechcem, lebo však som už staršia v prvom rade a ono sa tá kritika neznáša dobre, keď je zbytočná. Keď je to kritika, je to, ktorá tam je môže zbytočná. Byť, prečo nie? Všetko ale keď je zbytočná, tak taká nekonštruktívna, tak je to na figu, lebo fakt by som chcela skúsiť, lenže potom keď si vygoogluješ Katarina Vanderham, tak na prvej stránke Google vyskočí určite ten OnlyFans a už hneď trebárs niekto, kto mi chce dať nejakú príležitosť, možno povie, o, tá tam asi robí dáke porno, aj keď by som tam dala fotky v plavkách trebárs len, hej. A je veď pravda. Veď práve, vieš, ľudia budú, lebo Katarina vieš, ako to je. Stále máš skupinu ľudí, ktorá bude pri tebe stať a stále máš tú druhú skupinu ľudí, ktorá ťa bude strašne, strašne hejtovať. A to tak je to všetko. To už len ty musíš si zvážiť, že či ti to za to stojí. Hej. Že či ty chceš nejaké peniaze na vyššie mesačne, lebo budeš mať veľa fanúšikov, či by tam budú a tomu veršie. Myslíš? Určite. Milf? No a, ale však ty si krásna žena, vieš. Hej. A máš plno fotiek. Ona mi Katka ukazovala tie fotky. A to sú tak luxusné, pekné fotky, že hovorím, toto tam proste musíš dať. Vieš, ale to už je na tebe, čo ty si myslíš, ja nechcem to ničoho nutiť, ja len ti hovorím z vlastnej skúsenosti, že bude to tvrdé. Ja na začiatku som mala strašnú kritiku, strašnú, tie prvé mesiace, hej, prvé chvíle a tak, ale teraz už ma ľudia poznajú, vedia. Akurát len to si musíš, nemôžeš si brať osobne, nemôže si modelka OnlyFans brať osobne, keď niekto nadáva do kúr,
lebo to tak ani není. Ale realita je taká, že mě celý taká, život nadávají Q&P a nevím čo. A nikdy som nebola, nikdy som nič také nerobila, ale už len tým, že som bola výstredná, pekná, namalovaná, aj tak ma ľudia vždycky... Dáš si trošku výstrih a už si kú. Áno, ľudia ma vždycky ohovárali a nazývali, tak ja ani neviem, či sa tam dá niečo iné nazvať, alebo ma pomenovať, čo už som nepočula, vieš, čo myslím? Aha, aha. Že fakt na tej mienke už mne v tomto bode by nemalo ani záležať vôbec. Podľa mňa by si veľmi prekvapila veľa ľudí. Že by videli proste ten tvoj... Vieš čo, ja som na to teraz prišla. Ja založím OnlyFans a ja dám z toho 50% na tú moju charitu a s nej, podľa toho, koľko sa zarobí, hej, to ja nemám šajnu teraz, ale tie peniaze z tej charity, buď podporím charity v Čechách a na Slovensku, buď im dám vždycky tých 50% zisku hej, niekde, alebo ja založím svoju nadáciu podľa toho, ako sa mi bude dať, vieš. Tak to ešte super na to. Takže namiesto toho, aby tie peniaze išli len mne do vrecka, hej, aj samozrejme by som ich na niečo dobre použila, prečo nie vlastne to založiť, aby sme speňažili tie fotky, čo mám a nejak nimi, tými fotkami pomohli niekomu inému v Čechách a na Slovensku. Čo ty na to? Ja si myslím, že to je super. A ak sa na to niekto bude hnevať, že to robím, no tak potom... Tak budeš mať čisté svedomie. Hej, mám čisté, že ty si dement a ty nevieš, lebo ja mám charitu a pomáham toľkým ľuďom a ty nerobíš nič pre nikoho. No. Počúvaj, a čo bolo také najdivnejšie, čo si niekedy dostala ako nejakú požiadavku, hej? Že čo im máš poslať, že čo robíš? Že sa mám oliať tatárskou omáčkou. Aha, takže to bol Slovák alebo Čech. Celá sa mám načabať a hladkať v tatárskej omáčke. To bolo strašne divné. Potom mi prišlo, že nech oližem záchodovú dosku. Ježiš. To som bola, že tiež neurobím, samozrejme. Ale počkaj, ako, a čo? Ako video? Že, video? Že olizneš... Že za $250, jak oližem záchodovú dosku. To si... chcete zarobiť 250 eur? Môžete olízať záchodové dosky. A ja rovno takýmto chlapom napíšem, že proste počúvaj, že mne sa nepáči už tá energia, vieš. Áno, a ja som strašne, ako to mám taká podradná, temperamentná osoba. A ja im hneď poviem, nepíš mi ani také veci, ani mi tu nechoď. Ja ti vrátim subscription, ale nepíš mi to. Mm-hmm. Že nech mi tam nie sú, lebo mi z toho zle. Áno, lebo ty si to chceš užiť. Hej, že proste chceš mať tým... Jak som povedala, ja nechcem robiť na silu niečo, čo ja nechcem. Len za to, že mi zaplatí za to $300, vieš, proste za video. Nie, ja tam budem robiť, čo ja chcem robiť, alebo čo mne je príjemné, hej. No a keď mi napíše takto olíš záchodovú dosku, tak určite to robiť nebudem, vieš. Ja mám Karin strašne rada, lebo ona je fakt taká správna baba, veľmi rozumná a hlavne taká mladunka, šikovná a vždycky mi zavolá, ako sa mám, nič po mne nechce, príde mi pomôcť, aj David, však aj on príde, keď potrebujem niečo. Vieš čo, veľa keď chceš, daj mi pusu radšej. Čau. Lebo jak hovorila babka, do dobrého srdca treba násrať. No. To teda neviem, ale... My máme taký dobrý vzťah, ale koľko razy ten len Instagram, keď mi jej vyskočí a ja vidím tam jej zadok v obrazovke, ja sa chytám za hlavu, ale hovorím, no veď, ale good for her, hej, akože dobre, že je taká šikovná, ale dám ten like, lebo ťa mám rada, ale je to aj pre mňa dosť vidieť niektorý ten content, ale asi tá mladšia generácia teraz sa už na to ináč pozerá, aj však. Jasné, však si dobre, že ja som mala stále staršie kamarátky. Hej, v tvojom veku aj staršie. A si zober, že oni všetky o mne vedia, čo robím, lebo však ja nebudem klamať o svojom živote. No jasné, áno. A každá so mnou je, hej, že mi povedia, joj Karin, tak to vieš, tak ty také fotky dávaš. Hej. A hovorím, no to a vidíš. A je to pravda. Že ako my si z toho robíme srandu, není to nič také, že by mi teraz takto by ma odsudzil zo svojho života, lebo máme dobré vzťahy. Áno. Čo je podľa teba lacné, ako čo sa týka takýchto fotiek a kontentu. Máš takú hranicu, čo si myslíš, že toto je, hej, že ja neviem, v rámci sexy kontentu, OK, a toto je už akože veľmi zlé, spodina, alebo hrozne lacné. Alebo sa na to keby vôbec som, tak ani nepozeráte. Hej, pozerám. Keby som videla na vlastné oči, tak ti poviem, že toto sa mi nepáči, hej, že to je až moc.
Lebo až moc čo? Až moc vulgárne. Vulgárne. Lebo vedia byť fotky, kde si úplne nahá, ale napríklad je to umelecká fotka, hej, že už si nahá, ale tak sa kryješ. To je sexy. Ale si Simona Krajnová, hej. Ale sú fotky, kde sú proste ghetto style, hej, že máš čipkované nejaké hnusné, kriklavé, neonové veci na sebe a otvoríš, rozkročíš nohy a si tam tak to je lacné, to sa mi nepáči. Keď máš na sebe nejaké pekné spodné prádlo, ktoré aj stalo niekoľko peňazí, hej, že je tu pekné a máš pozadie nejaké také glamúrne, ako hovoríš ty, hej, že proste to všetko tak so sebou súvisí, že si taká sexy žena na nejakej peknej posteli, tak to je zase pekné. Ja napríklad by som aj svoj profil ohodnotila, že ja tam mám nekedy aj lacné fotky, lebo ja odfotím proste takedy, keď sa mi páči tá fotka, ja tam dám, vieš. Mm-hmm. Ale mám tam aj fotky, ktoré proste sú to také sexy viacej, aj videá, lebo to je môj content, hej, že proste ja sa nehanbím dať ani to lacnejšie, lebo tak som začínala. Lebo to zabere a to sa asi najlepšie predá asi, ale však. Hej. Realita je taká, že to má najviac videní. Áno, chlapi chcú lacné. A keď máš tam fotku, za ktorú si zaplatila fotografom, neviem koľko peňazí, za fotenie, za upravenie tých fotiek, tak to nemá žiadne videnie. A ty, keď tam dáš to lacné, alebo nie že lacné, také niečo, čo zaujme a je to v podstate vidno veľa, tak to má najviac videní a to ti najviac vlastne zarábí. Áno, to je takže, pravda, no, bohužiaľ. Taký je svet, hej, že čím ako keby viacej, to je také bizárne, tak viacej a tak to asi je treba robiť, keď chcem zarobiť. No ale vlastne to som chcela ešte aj povedať, že vieš robiť aj pekne ten content a vie mať veľa videní. Mm-hmm. Ty už musíš vedieť, jak si nájsť svoje vlastne, čo ty chceš robiť. Napíšte nám, čo si o tom vymyslíte, ale buďte milí, hej. A dajte nám vedieť, či si myslíte, že by som si mala založiť ten OnlyFans, to ma fakt zaujíma. Dajte nám vedieť, či vy by ste napríklad urobili si OnlyFans, alebo či možno rozmýšľate. A celkové, rada by som si prečítala vaše názory a otvorila túto konverzáciu pod týmto videom. Ako sa vy cítite, hej, čo si myslíte, nebojte sa napísať úplne, hej, aj keď to odsudzujete trebárs. Ale majme takú zdravú konverzáciu, nech sa niečo naučíme z toho a nech sa vieme tak navzájom buď inšpirovať, alebo odradiť, alebo motivovať, ja neviem, hej, proste každý si z toho môže zobrať niečo iné, lebo my ideme donútra, pretože Dežo má tu byť každú chvíľu, ja som si teraz spomenula a my chceme toto ukázať ako prekvapko, čo on teda povie, keďže bol proti tomuto sedeniu tu na tak, že to nechce. Takže ja chcem, aby sme tu nesedeli, keď on príde cez bránu, takže ideme dnuka a uvidíme sa vlastne o chvíľu. Karin, no? Už je tu. Už je tu? Hej. A všimol si? Hej, pozera. Ukáž. A vidíš, že si sa. Si tam sadol? Tak on hneď to skúša. Hej. Aký je podarený. On rúbal ten strom minule. Okay. Preto tam je také hlas. Nás vidí. No poď, ideme za ním. Čekaj, čo povie. No čo povieš? To ste kedy urobili? No, dneska. Kde sú chlapi? Nemáte tí chlapi, co tam robili? No teraz jeden prišiel. Čo povieš? No paráda. Hej, páči sa ti to? Čibrni, dobre to je, dobre to je. Je, chvala Bohu. Hej, Karin. My ťa sledovali, ja si tam sadol. Tak si tu necháme, ne? Ona naváži, pomôže, no. Uklidí. No, ťa aj postíska. No, dobre. Dobre to je, dobre to je. Super. Áno, rozhodli sme sa totiž to okrem šošovicovej polievky urobiť aj segedínsky, vegánsky. Ja samozrejme pomáham troška, aj keď držím kameru. Dobre. Akože povedal by niekto, že to není mäso? Nie, to vyzerá úplne ako úplne. Mäso, lebo tá textúra tam je. A dáte tam papriku, korenie, sol a je to ako mäso, že ochutíte to normálne ako mäso a fakt. No. Však ale ty povieš, lebo ty si to ešte nerobila, ty si to nejedla. A ty povieš, či ti to chutí vlastne potom, hej? Hej. Na to som viac vedavá. No, presne. Takže musím tu na tú kapustičku pomiešať.
Máme ještě... Máme ještě jeden kapusta. Okay. Takže kapusta. Které to máš? To máš tuto? Tu vegetu. Vegetu, tu, aha. Fíkovou vegetu. Aha, takže my máme ještě troška té vegety. Aha. Já, že nám už došla. Nechtíky pekne urobené. Hrozné. No kočka riadna, no. Viete, ja zasa žiadne nechty. Je to iné jak meso, ale je to dobre. Do toho to bude fakt akože... Nebude to taký veľký rozdiel. Áno, lebo to je o tých prísadách, ale... Jak to vedie tak zrobiť? Že? Čo v tom je? Benzín nejaký? Guma nejaká. Guma. Nejaké chemikálie. Nie, ale vieš čo, toto je ten Beyond. A oni majú veľmi ako také čisté zloženia. Toto je ako najlepšia značka na produkte. Hej. Je to iné. Lebo je to iné mlieko. Áno, z hrášku, no. Takže cítim, že to proste není originál ako keby Segedin. No veď. Ani nie. Ale je to veľmi podobné. Takisto robené, len tam si nepísali. Ale je to super. Hej, určite? Neklameš? Nie. Neklamem. Nič tomu ani netreba. Necháme len, nech to zabrie a... That's it! Uhu. A napiť čo si dáš? Napiť? Čo ti dám? Myslíš alkohol? Hocičo, no. Hocičo. Neviem, víno. Víno, dobré. Červené. Mám? Počkaj, už nemáme, nie? Mám. Kopolu mám, no. Okay. Ale pohárek od malých si dám. Dobre, ideme otvoriť. Jej. Ona sa tak o mňa tá Katka stará. Hej, veď... Ale ja o ňu tiež naspäť potom. Kto tu varí, ale však? Moja. Ideme. No. Ochutnať. Wow, pozrite sa. To je nádhera. Ja sa mám. Ja si sama sebe závidím. Ja som zvedala, no, že aké to bude. Tak celkovo. Ukáž, počkaj. Výborné. Chutí ti to? Sladkejšie, ako si vravila. Hej. Ale je to výborné. Hej, že nevadí ti, že je to s karamelmi, s kama... Nie, pravda. S karamelmi, jak sa to povie? Karamel. Skaramelizované, áno. Nie, dobre to je. Super, teším sa. Neviem, či ten chleba vôbec k tomu chcem. Stačí taká. Stačí, že? Dobre, tak na super 2024. Áno. Aby tento rok bol ten najlepší, aký sme ešte mali. A na dobrú chuť a na zdravie.